Výchova detí k ekologicky uvedomelému životnému štýlu je cieľom hravého programu, ktorý nedávno zaviedli v materskej škole Čillak Hviezda v našom meste. Program Klíma Níčatá, ktorý podporuje maďarská vláda a odborne vedie skupina DIPOL, je pilotný projekt, ktorý zavádza metodiku výužby environmentálnejšie uvedomelého správania. Tvorcovia programu hravou formou učia deti nezahadzovať odpadky, ukazujú im, ako selektívne zbierať odpad a čo môžu urobiť pre ochranu životného prostredia. Program Klíma Níčatá bol skvelou príležitosťou, ako naučiť aj tie najmenšie deti, že uvedomelé správanie sa životnému prostrediu je dobré pre prírodu aj pre ľudí okolo nás. Stredajší priateľský zápas U19 medzi Kyjevom Dynamo a futbalovým klubom KFC Komárno v Puškašovej akadémii v Budapešti završila pekná remíza 4-4. Avšak cesta domov takmer skončila tragédiou. Na diaľnici Dotla zhorel autobus, v ktorom sa komárňanskí futbalisti vracali domov. Zozadu doň vrazil nepozorný vodič kamióna. 23 pasažierov, 16 až 19 roční futbalisti a realizačný tím hneď po náraze stihli autobus opustiť. Pri výjazde z diaľnice na Komárom autobus najprv po náraze len dymil zo zadnej časti. Potom sa rozhorel až nakoniec napriek zásahu hasičov zhorel celý. Troch chlapcov previezli na ošetrenie do nemocnice v maďarskom meste Tatabáňa a jedného vyšetrili v Komárne. Našťastie všetci sú v poriadku, do nedele dostali voľno, trénovať začnú až v pondelok. Komárňanský futbalový klub KFC si ale bude musieť na zápasy zadovážiť nový autobus.